Ahojte, takže máme tu pokračovanie predchádzajúceho videa, ako sme robili sušené mäsko. Konkrétne toto je bravčovina, šunka. Toto je zo zadnej nohy. Tento kúsok mal 200 gramov, veľmi rýchle zoskol, už má len 100. Ale keď sa pozriem na tú štruktúru, na to mäsko, tak pozrite sa, je krásne, akurát. Takže ochutnáme. No, tak s tým korením. Trošku kari, troška nového, trošku čierneho. Štipku čili. Ňam, ňam, ňam. Výborné. Niečo medzi prošutom a klobáskou, ale veľmi dobré. No, takže takto bolo zabalené. Sušil som ho pri izbovej teplote, kde máme okolo tých 23 stupňov, plus minus. Pod stropom hore som ho mal, že mám drevený strop, tak sa mi tam ľahko zavesilo. No a keď to odvážim, tak tu mám napísané, poznačené, že malo 360 gramov, teraz už má len 208, takže skoro 150 gramov stratilo na hmotnosti za 5 dní. Ale všimol som si, že čím je väčšie to mäsko, čiže toto bolo 200 gramové, toto už je hotové. Ešte mohlo byť trošku viacej vo vnútri vysušené, ale to už by bolo potom moc tvrdé z vrchu, takže zisťujem, že 200 gramov za 5 dní je síce dobré takto narýchlo usušiť, ale keby som chcel ešte troška sa s tým pohrať, tak určite nepôjdem pod tých 200 gramov, určite pôjdem aspoň na tých 300, tu mám dokonca 360, ale to je ešte mäkké. Síce cíti tam už, že už vyzrieva z vrchu, ale ešte stále je mäkučké. No toto je tiež 320, to bolo 360, čiže z tohto je 40 gramov dole. No uvidíme, ešte ho nechám posušiť. Takže zisťujem, že čím dlhšie tam je, tak tým ho treba dlhšie nehať. Takže ešte toto nechám, aspoň nejaké 3 dni. No, ale toto už je nádherné, pozrite sa, krásne mäsko. Nádhera, takto obalené, príde niekto na návštevu a takéto ňam ňam. Výborné. Česnak som nedával, dávajú sušený, ja radšej tie čili papričky a nové korenie. No uvidíme, ako budú tie druhé chutiť, tam som dal inú kombináciu. Takže ešte raz odporúčam. Ahojte.